Žebráci chcú zamoriť mediálny priestor, nevedia, že ulica a pódium je to miesto, kde treba stáť a obstáť, aby si repovať mohol dávom pohol. Inak si len popstar, pozrite na nás, aký sme veľkí, bez toho, aby sme si dali klip do telky. A teraz, keď sa vysiela, vaše gičové piče do piče posiela, že sa polka Slovenska dosiera. Áno, to bolo plánom, blížime sa do cieľa, že bratci, dobré ráno. A ako raz Korec povedal, mám v piči, pretože dnes večer vás zničím. Nezachráne ťa ani tatové love, ani Rolicova v refrene, ani Ačková rotácia na EP, ani Davidov podmas, ani Music Box, ani Jukebox, ani čistý koks. Aj bez PSČ ťa pošlem DPČ, skončíš jak KSČ, nemáš dne i č, nemáš vinyl a nikdy ho nebudeš mať, takže vo zajstnom klube ťa nikdy nebudú hrať. Nemáš fanúšikov a tie telce, čo nosia zvonce, nikdy nedojdu na tvoj koncert, lebo jediný, čo dávaš je v telke a bez titulku.